Takže vítam ťa pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes bude video znova do série, kedy budem reagovať na jeden článok. Článok mi poslal do správy jeden náš sledovateľ, ale zabudol som spätne poďakovať a odpísať na tú správu, pretože hneď som si ten článok ukladal do poznámok v telefóne, potom som asi začal niečo robiť a spätne som už neodpísal. Čiže človek, ďakujem pekne, že si nám zaslal tento článok, pretože vďaka tebe vzniká toto video. Pokiaľ sa vám videá štýlu tohto páčia, nezabudnite dať like, odoberaj náš kanál a poďme teda rovno na to. Článok znie úplne super. Nakopnú metabolizmus, dodajú vitamíny. 5 potravín, ktoré potreba pridať do svojho jedálnička počas chudnutia. No kto by nechcel vedieť, ktoré potraviny treba pridať do jedálničku, keď chceme chudnúť, tak poďme teda rovno na to. Takže prvý bod je avokádo ako prvá voľba. Táto zázračná superpotravina vplýva pozitívne, blablabla. Obsahuje mononenasýtený tuk, ktorý dodáva energiu a zároveň pomáha vášmu metabolizmu. Takže avokádo. Nemám nič proti avokádu, ja osobne ho nekonzumujem, pretože mi nechutí jeho konzistencia, ani tie recepty z neho mi nejako nevyhovujú. Pre niekoho, kto má na rozdávanie kalórií a môže si dovoliť prijímať väčšie jedlá, kaloricky hodnotnejšie, tak avokádo bude určite dobrá voľba. Takisto avokádo bude dobrá voľba pre niekoho, kto potrebuje prijať väčšie množstvo kalórií, aby začal napríklad priberať, ale nevie to prijať z tých bežných potravín, čiže potrebuje hľadať potraviny, ktoré obsahujú viac kalórií a to avokádo jednoznačne je. Avšak tento článok má byť pre ľudí na chudnutie. Na chudnutie by som povedal, že avokádo nebude zrovna najoptimálnejšia potravina, ktorú by si mal zaradiť do jedálničku. Samozrejme, pokiaľ sa ti tam vojde a vieš to zaradiť a zmanéžovať, kľudne si to avokádo dávaj. Ale pre väčšinu by som povedal, že avokádo v pomere k tomu, koľko má kalórií a aké výživové hodnoty má, sa proste neoplatí. Mám jednu klientku, ktorá keď začínala s počítaním kalórií, tak si tam začala nahadzovať svoj raňajkový avokádový toast a zistila, že jeden toast s avokádom jej zobral takmer polovicu celodenného príjmu. Čiže pokiaľ avokádo vieš vtrepať do svojich kalórií kľudne, ale pre väčšinu ľudí počas chudnutia by som povedal, že je to neefektívne využívanie kalórií, ktoré máš dostupné. Dobre, druhý bod. Staré známe jablka. Vraví sa, že jedno jablko denne by malo byť povinnou jazdou na všetkých. Majú vysoký obsah vlákniny, nízky obsah kalórií, obsahujú minerály, draslík, horčík, vitamíny. Takže s týmto bodom viac menej môžem súhlasiť. Jablka sú ozaj taká zlatá stredná cesta, čo sa týka ovocia, z hľadiska obsahu vlákniny, kalórií, chute. Sú dostupné viac menej celoročne, čiže nemáš s tým problém niekde ho zohnať. Samozrejme sú menej kalorickejšie ovocia, viac kalorickejšie ovocia, čiže znova je to o tom, čo vieš vpratať do toho svojho denného príjmu. A teda jablka vo všeobecnosti by som povedal, že sú dobrá voľba. Čo len chcem vyzdvihnúť zase k tomu bodu je, že tie jablka, tým, že sú tu spomenuté v tom článku ako top 5 potravy na chudnutie, tak netreba si tie jablka spájať s tým, že oni majú nejakú špecifickú funkciu, že budú spaľovať tuky alebo nakopávať metabolizmus alebo neviem čo. Jednoducho môžeš si dovoliť ich zjesť viacej, pretože obsahujú malinké množstvo kalórií, plus obsahujú veľa vlákniny, ktorá ti pomôže byť dlhšie sýty. Skôr by som teda na to pozeral, na tento bol ako taká pomôcka k manažovaniu celkového kalorického príjmu, ale teda samotné o sebe to jablko nespôsobí nič dramatické. Tretí bod sú grapefruity. Grapefruit spaluje tuky. Grapefruit patrí k jedným z najsilnejších prírodných spalovačov tukov. Je tiež potravinou s negatívnymi kalóriami, čo jednoducho znamená, že toto ovocie spáli viac kalórií, ako samotné obsahuje. Toto je ten mýtus, ktorý mi nikto nechcel veriť, že existuje vôbec, že potraviny s negatívnymi kalóriami, že o tom ešte nikto nikdy nepočul. I told you, what did I tell you, didn't I tell you? No a sú to potraviny, ktoré údajne majú tak vysoký termický efekt, že tvoje telo spáli oveľa viac energie tým, že musí tú potravinu stráviť, ako to, koľko tá samotná potravina energie obsahuje. Zješ 50 kalórií z grapefruitu, ale ten grapefruit sa tak metabolizuje, že tvoje telo spáli 60 kalórií,
Čiže ty si prijal 50, ale na úkor tých 50 si spálil 60, čiže teoreticky si ešte v 10 kaloriovom deficite. Tento mýtus teda naozaj existuje, ako vidíš aj v tomto článku, ale tým, že to je teda mýtus, tak môžeme to celé zhrnúť zo stola. Pretože robila sa na toto aj štúdia, kde zisťovali tento termický efekt tých potravín s negatívnymi kalóriami, ale nič také preukázané nebolo. Neexistujú potraviny, ktoré by spôsobili, že tvoje telo spáli viac energie ako to, koľko energie tá samotná potravina obsahuje. Zhrnutie tohto bodu, grapefruit, daj si, skôr by som to spojil s tým predchádzajúcim bodom, že pokiaľ sa ti vôjde do príjmu, daj si ho. Má vlákninu, má vitamíny, je určite zdravý, ale určite nespaluje tuky a nespôsobuje nejaké nakopávanie metabolizmu, ako väčšina ľudí ti bude sľubovať. Dobre, štvrtý bod je bataty ako príloha. Sladké zemiaky, tiež známe ako bataty, v sebe ukrývajú prirodzenú sladkosť, pomalinké vstrebávanie, obrovský obsah vlákniny. Dobre, toto je znova ten bod, kde môžem súhlasiť. Bataty, rovnako ako klasické zemiaky, sú preukázateľné tou najsitejšou prílohou, akú si môžeš dať. Boli na toto robené viaceré štúdie, kde porovnávali taký subjektívny pocit nasýtenia a naozaj zemiaky v tých súbojoch vždycky vyhrávali a patrili medzi tú najsitejšiu prílohu v porovnaní s ostatnými prílohami ako ryža, cestoviny. Tým, že budeš dlhšie nasýtený, nebudeš mať taký hlad, tým, že nebudeš mať hlad, nebudeš hľadať nejaké potraviny, ktoré by si vyžieral, tým pádom ľahšie sa udržíš v tom deficite, ale znova ten deficit je tá kľúčová vec, ktorú treba dodržovať a už ako to spravíš, je na tebe. No a posledný bod je, že rýchly snack v podobe orechov. No, tak ako super bol ten predchádzajúci štvrtý bod, tak je úplne naprd tento posledný bod, pretože rada, daj si snack orechy niekomu, kto je v deficite, tak to je proste tak blbá rada s prepáčením. Áno, mnoho ľudí vie, že orechy sú zdravé, že obsahujú zdravé tuky, čiže z tohto hľadiska áno, ale snackovať orechy je tak kalorická bomba, že je 90% šanca, že pokiaľ ty snackuješ orechy, tak z toho deficitu sa totálne vyhrabeš a žiadny deficit nemáš. Čiže áno, orechy obsahujú aj bielkoviny, ale tie orechy sú není zdroj bielkovín. Tie orechy sú primárne zdroj tukov, a len je to taká náhodička super, že majú aj bielkoviny, ale príjmať orechy s tou vidinou, že príjmam z toho bielkoviny, je somarina. Pretože znova je to tak neekonomické z hľadiska kalórií, jak to avokádo, čo som na začiatku spomínal, že ty príjmeš strašne veľa kalórií, z toho je strašne veľa tuku a tie bielkoviny sa tam len tak nejako pridružili, že za to môžeš byť akože rád. Takže moja taká rada na záver je, že samozrejme, manažuj svoj kalorický deficit, ako ty uznáš za vhodné, ako to tebe vyhovuje, aby si to vedel dlhodobo udržovať. Čiže šaláty, bobulové ovocie, zemiaky, chudé zdroje mäsa, chudé ryby, proste všetko, čoho môžeš zjesť objemovo veľa, ale nestojí ťa to toľko kalórií, pretože práve to, že ty budeš môcť zjesť väčší objem jedla, ti pomôže byť dlhšie nasýtený, nebudeš pociťovať taký hlad počas dňa. Možno sa ti to zdá ako blbosť, ale predstav si fakt tie ženy, ktoré majú sedavú prácu, idú si len občas zacvičiť a ešte chcú aj chudnúť. Oni musia mať nízučký príjem 1400, 1500, 1600 kalórií. To je jedno, proste niekde tam sa väčšinu pohybujeme. A to není zase toľko jedla, aby si si mohol dovoliť vyskakovať s avokádom na raňajky, s orieškami ako snack a s nejakým hovädzím steakom na večeru. Proste to tak není. A ver mi, že začneš časom určite rozmýšľať presne tak ako my. Opačný prípad sú samozrejme ľudia, ktorí chcú pribrať, ale v tomto videu sa o týchto ľuďoch zrovna nebavíme. Ale teda to už je znova téma úplne mimo tohto videa. Čiže aby som neodbáčal, tak to musím tuto ukončiť. Čiže pokiaľ sa ti video tohto štýlu páčilo, nezabudni tam dať like, odoberaj náš kanál, aby ti neunikli ďalšie nové videá a vidíme sa čoskoro v ďalšom. Dík!